Čaute, čaute. Toto je moje nové video a hráme PC Café. No, takže už tu máme teda nejaké veci kúpené. Začneme kúpiť hlavne tú klávesnicu. Dobre, no mi prišla. Aha, prvý zákazník. Plus dvaja profesionálne. Počkajte chvíľku teda, keď ste tu. Potom, keby vás zaujímalo, ako tieto videá natáčam, tak vám potom môžem aj ukázať niekedy. Možno na budúcom videu vám ukážem. Môžeme toto prijať. Dobre. No, a ešte máme 700, takže ideme pozrieť myšku. Či nemáme. Nemáme ešte, takže idem kúpiť, len ako prvé týchto zákazníkov tu privítam. Áno, ahoj. Dobre. Je to computer part. No je tá myška. Tu je za 300, to sa mi nepozdáva. No, už skoro prešiel ďalší školský týždeň. A jasne musel som ochorieť, takže basta. Už máme počítač, čo je už funkčný. Ježiši, koľko vás prišlo. Nevadí. Pozor. Mohli by si počkať? Som späť. Ale ešte sme zabudli nainštalovať hry do toho počítača. Takže na to teraz idem. Inštalujem Red Dead Redemption 3. Red Dead Redemption 3, vole. Som nikdy nevidel. Toto čo? Neviem čo je, ale môžeme to nainštalovať tiež. To už tam je, takže teraz ešte tieto hry. A ak by ste chceli vidieť part 2 o tomto videu, tak môžete mi dať like a odber. Jasne, hneď som tam, zákazníci. Musím vás refuznúť. No okej, máme úplne zaplnené. A prosím vás, dajte mi ten odber už konečne, dobré. A za chvíľku bude veľký kolab s týmto youtuberom. Áno, presne s týmto youtuberom. Bude to v podstate kolab, kde budeme hrať spolu Stumble Guys. A niekedy možno aj Roblox, ak sa nám podarí ešte. Takže, hej, s týmto youtuberom v podstate, hej. My sa v podstate poznáme, ale je to dobré akože s ním niekedy hrať, ale niekedy nie. No, tak sme tu zase späť v hre. A zatiaľ sa tu teda dívame, či hrajú v pohode, no tak ty hráš teda dobre, ak sa dívam. No, o minútu už, okej. Toto video v podstate tu nenatáčam moc populárnu hru, akože hej, ale našiel som ju proste, keď som scrolloval na YouTube. A som si povedal, že by to mohlo byť. Okej, sme tu. Accessorial môžeme pozrieť. Potom pozrieme. Nemám kde dať. Refuse, sorry. No, part 2 možno vyjde zajtra alebo pozajtra. Takže toto možno bude všetko na túto časť. Ale teda môžete si aj pozrieť, ako sa to volá. To Computer Café. Tak ešte idem sa pozrieť. Tak čaute teda. Zase možno za 5 sekúnd.